Čaute ľudia, ja som Dateso, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska je to video z Robloxu, konkrétne RoadTube. A som tu s Pong Sigmou. Pozdrav do videa. Keby niečo tak, mám tiež YouTubeový kanál. Volám sa tam Matika s veľkým M. A s 3 Among Usami na profilovke. A dneska to bude zaujímavé video, lebo je tu čo robiť. Poprvé, chcel by som zvládnuť 20 miliard. Tento event už mám splnený. Ešte jedna vec. Merch. Tu je merch. V týchto štúdiách býva merch, sa mi zdá. Čiže by som sa išiel pozrieť sem. Áno, mám tu... Poď sem, hneď poď sem. Kúkaj, čo tu... Ja mám pri editorovi. Mám 1,9 triliónu. Ja to vezmem. Zoberiem kolej. A vidíš, že mám 1 trilión YouTube button. Nice. Mám 2,5 triliónu odberateľov momentálne. Čo je mega OP. Ako sú studios, tak tam choď. Ja som tam našiel, že tam mám 2 trilióny. Ja už mám 1 bilión. Ja mám koľko? Super! Tak musíš získať ešte 100-krát viac, no nie len 100-krát viac, o dosť viac, aby si mal toľko, koľko ja. Lebo ja mám... Ja nechápem, ako toto počkaj. Sú ribrty. Prečo nemôžem? Ja chcem editora. Ja už mám... A ja mám i sponzorshipa. Videos Adopt Us. Ja musím robiť Videos Adopt Us. Prečo? Čo je nám to? Lebo mám na to sponsorship. Sponzora mám. Ja to... By the way, reálne. Sponzora samozrejme v tejto hre. Adopt Us, record. Mám na to už len 5 minút necelých, čiže musím byť rýchly. Toto editora momentálne vôbec nezaujíma. Inak keby niečo, tak keď vás bude zaujímať môj stream, tak budem streamovať zajtra v 1 PM a 19 minút. Počkaj, nie, neskôr, ma proste zajtra bude streamovať. Samozrejme vám napíšem do komunity, kedy bude streamovať, že? No áno, presne tak. Tak vám to napíšem do komunity. By si to mal napísať do komentárov, nie? Do komentárov nie, do komunity. 34% editu. Ja si idem postaviť svoj YouTube button. OK. Ja mám už len necelé 4 minúty, ja to nestihnem. Čego? Rýchlo zase daj za stoličku. A ďalšie video za to teraz. Rekord. Rýchlo. Pokazili sa mi ešte k tomu káble. Toto vážne... Ja nemám toľko času ešte na opravovanie káblov. Ja som to musel rýchnuť. Prečo? Lebo mne sa nedalo pokladať. Mne sa nedalo proste pokladať. To nejde ani mne.
Ja mám len 3 minúty. Necelé k tomu. Ešte komentáre. No, 20. To skihnem, to 100% skihnem. Dúfam, že to skihnem. Ja vážne neviem. Adoptácia. $21,1%. 99%. Ja teraz momentálne idem k tomu sponzorovi. Samozrejme sponzor v tejto hre. Prečo nemáš odomknutých editorov? Lebo nemám odomknutých editorov. Lebo ja jedného mám a on je dosť efektívny. Nice. 102 gemíkov. A ešte ďalších veľa. $2,8 triliónu. Mám už. Ja tu mám nejaký boss. Nejakého bossa. Počkaj, tak poďme k bossovi. Ja som u nejakého editorovského bossa. Čo to je? Tak ti ja viem povedať, čo to je. A mohli by sme potom otvoriť nejakú bedňu, sa mi zdá. Tak ty ideš asi na Void bossa. Ja idem na bossa tohto. Čo sa stalo? Tak poď na Void a... Veď idem. To vajce tu už není. Ja to malo byť to Void vajce. Ale oni ho asi našli už. To vajce už asi našli. Som pri portáli. Dve vajce. No však tento boss fight je mega ťažký. Áno, my sme sa o to pokúšali, ale zamerali sme. Jo. 2 vajíčka ešte chýbajú. Dante sa zomrel ako prvý. Lebo keby ste náhodou nevedeli, tak on hral na notebooku. To je nejaká kit. Máte ti vajca niekto? Ja neviem, kde sú tie vajca. Je to sa portul k nejakému parkouru. Už iba posledné chýba, už len posledné chýba. Ty vole. Našiel si? Ja už mám... Čo? Áno, niekto ho našiel. Otvára sa Void boss. Idem tam. Idem. Inak kebyže by si náhodou nevedel, tak shiftom sa behá. Viem.
Neukáž, aký bude... Ale prečo teraz má viacej životov? Bo by sme asi viacerí. No tak my sme opäť sa viacerí. Teraz ide to ľavý. Teraz ide rýchlo dole. Toľko tých striel tam ide. Ja dávam asi najväčší damage. Lebo ja strieľam fakt rýchlo. I ja strieľam rýchlo. Ja mu strieľam do ucha. Aha. Ja mu strieľam do ucha. A párkrát som mu strieľal aj do ucha. Ok. Nie. Do prčic! Ja som to pokazil. Si mŕtvý? Áno. No tak, či... Lebo ja som nevidel, že rovno na mňa pálí ten oný. Som nevidel. On ide strašne rýchlo dole, ale... Tak, ja zatiaľ dokým ty budeš fajkiť, tak ja sa pozriem na toto tú običko. Nie! Običko je hrozné. Tu máš lajky, po ktorých musíš ísť a oni sa prepadajú pod nohami. Dobre, bol si asi dole už. Vážne. No akože on má prvý život dole ešte. Takto ťažší parkour som ešte nehral. Nie. Nie. Teraz tu je aj to Nie. Mňa vážne raz z tohto obička. To bolo toto. Čo stalo? A to čo je? Má ďalší. Bro. Ja som mŕtvý. Tak ja nemôžem behať. Nie je jedno. Ja potrebujem Ja potrebujem jedno video uploadať. Record. Skvelé. Ja som zaseknutý v parkoure, ktorý je tak na houby, že to lepšia je. Ja chápem, že je to ťažké. Počkaj, ja ťa k tomu navediem. Ja ťa navediem k tomu običku. No, počkaj, ja sa idem nájsť. Čakám ťa pred tvojim apartmánom. Áno, pred tvojim barakom. Áno, tak poď za mnou. Počkaj, ja sa len idem otvoriť túto česku. Dostal som toto. Dobre. Kam mám ísť? Poď za mnou. Poď, Sem. kde si? Do toho jazierka choď a tam je taká divná škvrna, do ktorej skoč. Skočil som.
Mám to. Ja už som na toto običko skúšený. Tak ho potom poď znova. Dobrá, toto je jedna, ja v chvíli pôjdem znova, ale ja mám čestku. Dobre, ja už mám čestku a už môžem ísť preč. Poď za mnou. Dobre, idem za tebou, to je. Nice. Díky. Aké si mal? Ako si to mal? Ako si išiel? Doprava a doprava. Sami zľava. Ale ono to není ono. Ja neviem. Tak ideme spolu, hej. Padni. Hop, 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 hop. Je to ľava? Tak nie. Čakaj na mňa. Teraz to bude na 100% ľava. What the fuck is it? Dobre, môžeš ísť ďalej. Je to... Ale ono sa to potom... Obaja prešli a podo mnou sa to prepadlo. A ešte... Bolo to ľava, doprava a ľava to bude. Ideš najskôr ty. Čic! Dobre, ja toto običko ja nejdem. OK, Na to kašleš? áno. Inak, chceš vidieť ten taký secret? Áno, ešte na video. Teraz vám tu Sigma ukáže secret. Vedel si... Áno, mám to tu odomknuté, No tak ja to mám už dávno odomknuté. I keď tú mačku som si ešte nezobral, ale tie kamene som tam už nemal. Dobre, tak takto na záver videa by sme tu nejaký mobil. Dobre, a na záver videa si vezmeme, alebo viete čo? Ešte ideme k editorovi. Editor má momentálne 840, no už o dosť viac. Tak napíšte do komentáru, koľko tipujete, že na budúcom videu bude mať tu odberateľov nazbieraných. No tak to podľa mňa netyp. No to podľa mňa. A ten, kto bude blízko, tak mu dám like na komentár. No však takto na záver videa by sme si otvorili jednu túto bedňu. Čiže takto kupujem.
Wow, coffee mesh. Nezabudnite na ten stream, nezabudnite. Ja im to pripomeniem, neboj. Kde si Sigma? Počkaj. Poď takto tu hore. Čiže toto by z tohto videa bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak dajte like, odber, dajte odber aj... Jak si sa to volal? Matikas. Aj Matikas. Aj dajte odber aj na kanál Matikas. A zajtra nezabudnite na ten stream. A toto by bolo z tohto videa všetko. Čiže ahojte.